Uplynulý víkend odohrali hokejisti HC Dukla Senica prvý dvojzápas v semifinále play-off druhej hokejovej ligy na ľade Púchova. V prvom sobotňajšom zápase sa ujali vedenia domáci v 14. minúte. Po bezgólovej druhej tretine dokázali Seničania v 52. minúte vyrovnať z hokejky Mikuláška a poslať tak zápas do predĺženia, v ktorom boli hostia úspešnejší, keď víťazný gól Senice strelil v 69. minúte Mikeska. Do nedeľňajšieho zápasu vstúpili lepšie domáci, keď po dvoch tretinách vyhrávali nad Senicou 2-1, za hosti sa v 32. minúte presadil Kristín. V tretej tretine sa domáci ujali už vedenia 4-1, ale Seničania neskladali zbrane a v 57. minúte znížil Funtek na 4-2 pre Púchov. Aj napriek prevahe o jedného hráča nedokázali už Seničania streliť gól a tak po dvojzápase v Púchovej stav série 1-1. Ďalší dvojzápas odohrajú Seničania na domácom ľade v sobotu 16. a v nedeľu 17. marca so začiatkom o 18. hodine.